Televízia Markíza uvádza mexický seriál Cesty lásky. V slovenskom znení Elena Podzámska, Dušan Sabo, Marián Slovák, Tatiana Kulíšková, František Kovár, Dušan Jamrich, Miroslav Trnavský, Helena Geregová, Daniel Dangl, Sidy Tobias, Elena Petrovická, Emanuel Hasson, Iveta Košková, Barbora Chlebcová, Silvia Peteová, Tomáš Maštalír, Ľudmila Manžárová, Martin Horňák, Eduard Bindas, Renáta Rundová, Judita Hansman, Juraj Predmerský, Ivan Vojtek Starší, Ján Mistrík, Tomáš Halon a ďalší. Besos de chocolate, si te tengo, si no, no. Varios amores tuve, hoy solo el verdadero amor. Qué largo recorrido hacia la fama sin tu amor. Qué largas son las horas si no tengo tu atención. En las vías del amor me he enredado otra vez. Yo quisiera volar, y me vuelve a atrapar. En las vías del amor se me va el corazón. El deseo es pasión, nuestro amor, ilusión. No me puedo escapar de las vías del amor. En las vías del amor. Len ho nechaj, Perla. Nechaj ho. Sebastian, nesmieš, Perla. Perla. Je mi ľúto, dcerka, ale je to nutné. Choď preč. Nechcem na teba mieriť. Veľmi pekne. Ťa prosím. Uhni mi, dcerenka. Perla, prosím ťa, nemiešaj sa do toho. Už kvôli mne nezabíjaj Ernesta. Ani Lety. Ani Gabriela. Veľmi ťa prosím. Veľmi ťa prosím. Veľmi ťa prosím. Ocko. Prosím ťa. Prosím ťa. Ocko. Ocko. Povedala si mi ocko. Vieš, že som mal kedysi syna, ktorý by mal dnes 19 rokov. Volal sa Sebastian. Ako tvoj otec. A utopil sa. Nie. Ale teraz máš mňa. Ocko. Daj mi tú pištoľ. Daj mi ju. Dcerka, to nemôžem. Perla. Perla. Ocko. Ocko. Ľúbim ťa. Ja ťa mám rada, ocko. Naozaj. Mám
ťa rada. Veľmi, ocko. A teším sa. Naozaj sa teším, že som bola. Že viem, že som tvojou dcerou naozaj. Dcerka! Človek! Pustite ma! Pustite ma! Pustite ma! Chvála Bohu. Zavolajte políciu! Som policajt. Pusti ma! Perla, daj mi tú pištoľ. Prosím ťa, daj mi ju. Daj mi ju, Perla. Nie, neboj sa, neublížim. Prosím ťa. Neubližuj mu. Daj mi. Pusti ma! Dcerka. Lety. Zachránila si mi život. Ďakujem ti. Bola som ti to dlžná, Lety. Ty si dala život za mňa. Pretože máš veľké srdce. Máš veľké srdce. Také ako ty. A nezabudla si, Lety, že si ma adoptovala? Nie. A od tej chvíle sa za teba modlím a myslím na teba ako na vlastnú dceru. Pretože si mojou dcerou. Mama. Moja mama. Ďakujem. Ďakujem. Vstávaj! Ty darebák! Pusti ma! Pusti ma, neviem, prečo som ťa vždy tak nenávidel. Možno som ti len závidel. Nehybte sa, nech sa nikto nehýbe! Octavio, odlož pištoľ. Pokojne, som policajt. Sebastián Mendoza, poďte s nami. O 3 týždne. Perlita, už sa to blíži, dcerka. Už idem, otecko. Už je najvyšší čas, dievčatko. Áno, viem, už idem. Ach, Pane Bože, prečo to tomu dieťaťu tak dlho trvá? Prídeme neskoro. Najsvätejšia Panna, Matka Božia, konečne už mám pokoj. Ďakujem ti, Panna Mária. Ďakujem. Ďakujem za tvoje dary. Za všetko, čo si mi dala. Ďakujem, pretože o chvíľu pôjdem na sobáš s mojou životnou láskou. Ďakujem za to, že som taká, aká som. Ale predovšetkým za lásku mojej rodiny.